Ešte by som chcel v rámci Zákonodárskej školy v Uličí tiež poďakovať pani učiteľke. Ja by som ti chcel, Majka, hlavne popriať, aby si sa našla. A keď sa už nájdeš, tak aby si za tým naozaj išla tvrdo. Cez všetky problémy. To bude úplne to najlepšie, to ti strašne zo srdca želám. Všetko dobré.